Ahojte priatelia, dnes si povieme niečo o koncentračných táboroch v Severnej Kórei. Tie sa delia na dva typy. Prvé sú politické väzenské tábory a druhé sú tzv. Reedukačné tábory. Politické väzenské tábory sú určené pre ľudí obvinených z politických trestných činov a sú spravované oddelením štátnej bezpečnosti. Tieto tábory sú situované v strednej a severovýchodnej časti Severnej Kórey. Sú to rozsiahle komplexy väzníc v odľahlých horských údoliach, úplne izolované od vonkajšieho sveta. Celkový počet väzňov sa odhaduje na 80 až 120 tisíc. Ľudia sú často odsúdení na základe falošných obvinení, potom sa posielajú do záchytných stredísk, kde sú mučení a donútení spraviť falošné priznanie. Po krátkom súdnom procese sú odsúdení na dlhý trest odňatia slobody. V Severnej Kórei politické zločiny zahŕňajú od pokusu o útek z krajiny alebo samotného prekročenia hraníc až po akékoľvek narušenie politického poriadku. Väzni v týchto táboroch sú nútení vykonávať tvrdú a nebezpečnú otrockú prácu s primitívnymi prostriedkami v baníctve a poľnohospodárstve. Stravovanie je v týchto zariadeniach veľmi zanedbávané. To znamená, že väzni neustále hladujú. To v kombinácii s tvrdou prácou vedie k úmrtiam obrovského počtu väzňov. Navyše veľa väzňov je zmrzačených rôznymi pracovnými úrazmi, omrzlinami alebo mučením. V tábore je prísny trestný systém. Väzni, ktorí pracujú príliš pomaly alebo nerešpektujú príkaz, sú mučení. V prípadoch kradnutia jedla alebo pokusu o útek sú väzni verejne popravení. V minulosti bolo v Severnej Kórei približne 12 politických väzenských táborov, ale niektoré boli zlúčené alebo zatvorené. Dnes je v Severnej Kórei 6 politických väzenských táborov. Jeden z nich môžeme vidieť na satelitnej snímke. Druhým typom sú tzv. Reedukačné tábory. Tých je približne 15 až 20. Sú veľmi podobné politickým väzenským táborom tým, že väzni musia vykonávať otrockú prácu vo väzenských továrniach, ale šanca dostať sa na slobodu je vyššia. Väzni však musia po skončení trestu absolvovať tzv. Ideologické obrady, kde musia vedieť napríklad naspamäť prihovory Kim Jong-una. Kvôli ťažkým väzenským podmienkam s hladom a mučením však veľké percento väzňov neprežije.